Mesto Prievidza získalo objekt do vlastníctva zámenou majetku s Trenčianskym samosprávnym krajom. Pôvodne ho chcelo prestavať na zariadenie pre seniorov. Zmenila sa ale legislatíva, ktorá tento zámer stopla. Preto samospráva vyhlásila obchodnú verejnú súťaž na predaj nehnuteľnosti. Tá ale nebola úspešná. Pretože sa nám neprihlásil žiadny žiadateľ, tak sme začali rozmýšľať, ako naložiť s týmto našim majetkom, lebo tá budova je naozaj v zlom stave a chátra čím ďalej tým viac. A tak sa nám podarilo v spolupráci s jednotlivými útvarmi na meste vymyslieť iný zámer a tým zámerom je, že zameníme vlastne budovu polikliniky s iným pozemkom v rámci sídliska Zapotôčky. Pozemok na rozhraní ulic Bukovčana a Šulekovej zamení jeho majiteľ za celý objekt bývalej polikliniky a doplatí rozdiel ceny. Zrealizuje tu vlastne náš cielený zámer a to je stavba jedno- a dvojizbových bytov. Predbežne by tu malo byť 80 bytov. Súčasťou celého projektu bude vybudovanie dostatočného počtu parkovacích miest. Podľa informácie, ktorú sme dostali od projektanta daného zámeru, je tu naprojektovaných 99 parkovacích miest. Investor sa na pracovnom stretnutí s predstaviteľmi samosprávy zaviazal, že parkovacie miesta budú verejné a neplánuje v tejto časti umiestniť žiadnu rampu. Podarí sa odstrániť achilovú petu v meste. A bude to zrevitalizované okolie, postaví sa nová širšia cesta, 99 nových parkovacích miest. Na druhej strane získame pozemok na Šulekovej ulici a ešte v podstate aj doplatok od investora vo výške takmer 700 000. Dobrou správou tiež je, že s prestavbou polikliniky na byty chce investor začať ešte tento rok. Zámene nehnuteľnosti s doplatkom musí dať ešte zelenú mestské zastupiteľstvo. To by malo rokovať koncom marca. Aby celá táto zámena prebehla, musíme to vlastne väčšinou odsúhlasiť. A keďže je tu súhlas z jednotlivých volebných obvodov, tak ja pevne verím, že naozaj ten súhlas bude a prejde tento krásny zámer. Chatrajúci objekt, vandalizmus a s tým súvisiaci neporiadok robí najväčší problém obyvateľom okolitých bytových domov. Na poslancov druhého volebného obvodu sa často obracajú s požiadavkou, aby samospráva tento stav zmenila. Takže tí ľudia vítajú, že sa tu bude niečo diať, lebo minimálne odstraníme vlastne ten vandalizmus, ktorý tu teraz je. A veľká časť ľudí mala záujem o to, aby tu vznikli práve byty, pretože bytová politika v rámci mesta Prievidze je náročná, takže myslím si, že to uvítajú. Ale nemám ružové okuliare, určite sa nájdú aj takí, ktorí budú proti. Zámena by mala byť prínosom aj pre obyvateľov sídliska Zapotvočky. V prvom rade sme chceli tento pozemok dostať do vlastníctva mesta, pretože nechceme, aby bola v tejto lokalite ďalšia zastavba nejakým iným investorom. Takto, keď bude pozemok v rukách nás, tak sa budeme potom uvažovať, ako s ním naložíme. Momentálne zatiaľ nemáme nič pripravené. Rozhodneme sa my, poslanci mesta, alebo prípadne sa opýtame obyvateľov, čo by si tam želali.